Čaute všetci, sme kapela Gas. Ja som Juro. Sa v tom vyžívaš, čo? Takže čaute všetci, sme kapela Gas. Práve sedíme v štúdiu nášho kamaráta Vlada Leškovského a chystáme pre vás zo pár nahrávok, takže poďte sa s nami pozrieť na to, ako to celé vzniká. Môžeme? No. 3, 4. 3, 4. Koľko nákaš, kamko? Čo je na tých kokos, keby to nepovedali. Posledná druhá polovica, posledná refrénu. Stopečky, môžeš to pretočiť? Ale ja aj tam stále hrám tie triky. Stále. Čo oni sedia aj tam, aj tam. A mne sa páči v tom verze ten pokoj. A pokoj. A žiadne rušivé kokoti. Ale však nie, ono, že iba toto stále, ale sem tam niečo, možno, že skôr v tých medzihrách by som povedal, že jak sa ide zase z medzihry von, že tam niečo prcnúť potom. Počúvajte communication, lebo nebudeme počuť Ďura. Tak neviem, že či by nám nemal oné ukazovať, že keď ide zmena. Ja to poznám dokonale. O to sa nejedná, ale chápe, že mne kliká jedno a druhé a nejde to spolu a teraz do čoho mám hrať? Vieš, aké to bude rozjebané? Dobre, a ešte kúsok hlasnejšie to asi môžeš dať. Aby som povedal, že aj rýchlejšie, nie? Nie, 10 pomaly. Hej?